Pedagogické pódium, jeho druhý ročník a ja som rád, že môžem opätovne po roku privítať organizátora tohoto podujatia tu v Žarnovici a zároveň učiteľa Dalibora Zmoraja. Tak vítaj u nás zase v televízii po roku. Dobrý deň, prajem. Dobre. No a tak ako som uviedol, že dnešná téma bude práve o tejto súťaži celoslovenskej a teda o druhom ročníku, tak poďme sa pozrieť ale najprv na ten ročník prvý, teda minuloročný, kedy si to teda celé vymyslel a kedy si to aj vtedy zorganizoval. Tak ako ti to dopadlo? Tak ani sa to nejako nezdá, ale už uplynul rok od prvej súťaže, ktorú som v spolupráci s mestom a s oddelením kultúry vlastne zorganizoval. A tedy som si povedal, že by bolo dobré aj v Žarnovici spraviť nejakú súťaž pre mladé kapely zo základných umeleckých škôl z celého Slovenska. Inšpirovalo ma to aj preto, lebo na škole sa takýmto kapelám venujem, fungujú tu, takéto kapely cvičia pod môjim vedením. Aj ma to baví, žiakov to baví, vraj má to zmysel. Videli sme, boli sme aj zúčastnení, chodíme aj na súťaže do iných miest, ktoré vlastne takéto niečo organizujú. Tak som si povedal, že skúsme to aj v Žarnovici. A prvý rok, bola taká súťaž minulý rok, teda 8. apríla 2016. Dali sme tomu názov Žarnovické pódium. A stretlo sa to s nadšením u tých zúčastnených. Tak povedzme si hneď, koľko ich bolo, teda z koľkých škôl, alebo koľko kapiel, ak si to minulý teda rok, ešte pamätáš. Minulý rok, pamätám si to dobre, sme mali 15 kapiel, dá sa povedať, z takého každého kúta Slovenska, cez od Michaloviec po Gbeli. Neviem, či máme konkrétne tie miesta nejako. Čiže bolo to záujem, aj keď nie je to vlastne na tých, není to tak ako napríklad so spevákmi alebo podobnými takými súťažiami na zúškach. Není na každej ani škole taká kapela. Není to zase tak není takých týchto kapiel tak veľa ako bežných. Ak je, tak nie všetci sa zapojili. Ak nie všetci sa zapojili, samozrejme. Ročníka, ale 15 je krásny počet podľa mňa na prvý ročník. Na prvý ročník. Ste kvázi boli neznámi, hej, teda ako organizátori. Boli sme neznámi, ale spravila sa celkom dobrá propagácia a reklama. A myslím si, že aj ceny, vďaka sponzorom, ktoré sme nakúpili, určite. Ja som to na internet pridával vlastne na stránku facebookovskú, kde mohli ľudia teda vidieť, čo máme, na čo sa u nás môžu tešiť. Ale ono vždy by to malo byť hlavne o tých dobrých skúsenostiach, zážitkoch a samozrejme aj hodnotné a kvalitné ceny samozrejme potešia. No a ako ti to dopadlo po tej organizátorskej stránke? Ako si bol spokojný nakoniec? Teda prišli všetci a teda boli tam, ako sa hovorí, nejaké kiksy, ktorým by si sa teda mal tento rok vyvarovať? Kiksy... Možno vždy je čo vylepšovať, i keď bol som aj spokojný, že na prvý ročník sme mali toho dosť a išlo to dosť hladko. A čiže nič veľké sa nič veľké, boli nejaké požiadavky, možno na nejaký videozáznam, že by tam nejaká kamerka mohla byť na statíve, taký aj nejaký amatérsky záznam, aby potom vlastne mali tie kapely. Na pamiatku minimálne. Hej, že teda na pamiatku. Kapely napríklad v porovnaní s minulým rokom si budú vlastne poradie, ako budú hrať, budú si losovať. To, čo by som ešte chcel zmeniť, rozmýšľam. No to už sme sa vlastne plynulo dostali k tomuto ročníku, k druhému ročníku, ktorý bude vlastne už teraz tento piatok. Tak čo by si teda mohol povedať k tomuto ročníku? Nejaké zmeny si už vlastne začal, ale máš, lebo prihlasujú sa vopred, takže máš už teda asi predstavu, koľký prídu tento rok? Zmena je to oproti tomuto roku, je taká troška aj možno iná situácia. Budeme mať oproti minulému roku súťažných 8 kapiel zapojených, z toho jedna deviata, dá sa povedať, domáca, ktorá vyhrala v staršiu kategóriu minulý rok, Red Devo, zahrá počas vyhodnocovania, alebo keď sa budú vlastne porodcovia radiť. Povedal som, že ich teda nezapojím, akože nesúťažne.
Ani by som to nebral ako nejaké, možno, že teraz porovnávať, že vtedy bolo toľko, teraz tak. Ono nikdy není napísané úplne, že stále príde rovnaký počet. A samozrejme, tešili by sme sa, keby aj viac ako prišlo, ale čo som tak zisťoval po zúškach, trošku aj iná taká ekonomická situácia. Tak mi napríklad povedali aj zďalej, ktorí majú napríklad cestovať a majú obmedzený limit na niektoré súťaže, aby sa mohli aj tam zúčastniť. Potom aj ľudia sa menia. Napríklad môže byť, že kapela, neviem, skončí alebo aj absolvujú. Alebo sa rozpadne, lebo predsa sú to len školské kapely. Hej, že napríklad, alebo jednoducho si povedia, že ideme inde vyskúšať, alebo však je to vlastne slobodné. To by som chcel povedať, že tých súťaží aj tento rok, čo minulý rok, bolo o dve menej. Že vlastne teraz sa obnovila, myslím, že aj v Beloch bude súťaž a ak som to dobre započul, aj v Košiciach, napríklad minulý rok taká nebola. A predsa len tie aj kapely z východu si teda povedia, že radšej pôjdu vo svojom regióne a majú to lacnejšie. Čiže sa to vlastne takto odčerpalo, mohli by sme to zhrnúť, hej? Tak jednoducho, že tak. Tak, trošku musím povedať, nás zdržali nejaké aj organizačné veci ohľadom súťaže. Ja som tu už mal podklady spravené, len som to ešte nemohol posielať pozvánky. Od to sme možno nejaké 2 týždne posielali neskôr, ako som teda ja chcel. Čo teda nevadí, možno, že aj to tiež možno, že zavážilo, tak by som povedal. Sa skôr rozhodol pre inú ale súťaž. Ale ja som dal ako podmienku, aby boli aby to malo logiku, 3 kapely v jednej a v druhej kategórii, a vtedy sa súťaž vlastne otvára, čiže sme zad touto podmienkou požiadavku, čiže je to úplne v pohode. Musím zase povedať, že mám taký plán, že aj takú predstavu, že to bude o to také rodinnejšie, tá atmosféra by mohla byť, ani tie kapely sa tak nemusia ponáhľať úplne, že veľmi rýchlo nazvučiť, že mám pocit, že by sme to tak v takom peknom časovom intervale mohli stihnúť. Pozvolnejšie by to mohlo prebiehať. Tak. Nie tak hekticky, ako však predsa bolo 15 kapiel a trvalo to ani neviem koľko, 8 hodín. Dajme od 9. do 5. No, aj s prestávkou obednou. No, minimálne. Teraz to bude možno o 2-2,5 hodinky kratšie. No. Uh-huh. Aj tak to bude dosť. Jasné. No, spomenul si teda, že sú tam, boli tam, aj budú nejaké kategórie. Zostáva to tak ako po minulé roky? Po minulý rok? Po minulý rok teda mali sme kategórie. 2 kategórie a jedna do 15 rokov, kde teda sa zohľadňuje vekový priemer kapely. A musím ešte povedať, že prídu, ako aj minulý rok, z kapela z Gbelov, respektíve aj 2 prídu. A tej jednej vychádzal vekový priemer tesne nad 15 rokov. Čiže aj som volal s tým vyučujúcim, že kde ich dať do mladšej, do staršej. A oni vlastne tú mladšiu kategóriu minulý rok vyhrali. A sú to šikovné dievčatá, tak mu hovorím. Uh-huh. A sme sa dohodli, že by teda sme ich tu dali do tej staršej kategórie. Aby si to vyskúšal. Myslím si, že tam určite zamiešajú kartami, lebo vrajím. Boli dobrí minulý. Boli šikovní minulý rok, tú mladšiu teda vyhrali. Takže takto sme sa dohodli. Dobre, tak prejdeme ale tým pádom na tento ročník, teda teraz v piatok, zostávajú takisto kategórie, teda zostávajú 2? Áno, kategória A1 do 15 rokov a kategória A2 nad 15 rokov, z vrchu ohraničená do 25 rokov. Tak, no, samozrejme mňa a divákov tu miestnych jasné, že bude zaujímať, ktoré kapely odtiaľto sa zúčastnia. Áno. Teda samozrejme tejto zúšky, teda vaše kapely, alebo prípadne nejak z okolia, či Nová Baňa, alebo z najbližšieho okolia, kto teda príde súťažiť. Takže v kategórii do 15 rokov sa, tak ako aj minulý rok, aj tento rok sa zúčastní kapela Red Devo Junior. A v tejto istej kategórii sa ešte zúčastní prvýkrát moja momentálne najmladšia skupina vo vekom zložení 9 až 11 rokov s názvom Limetka. Majú teda vlastnú tvorbu, čo musím povedať, a budú takisto teda súťažiť v tejto kategórii do 15 rokov. Bude to vlastne ich taká premiéra na takej súťažnej scéne.
na takom nejakom verejnom vystúpení. Z toho mi vychádza, že tu vy, alebo ty, lebo však vedieš, už máš tri kapely? Už tri kapely, v podstate ešte najväčšia Red Devo, kde spieva Samo Felzam a tak podobne. Tí najstarší. Tí najstarší, presne. Tí budú hrať takisto na Žarnovickom pódiu tento rok, ale počas toho, ako sa bude porota radiť. Nesúťažne spraviť taký možno štvorpesničkový program. No, koľko teda pesničiek môžu zahrať, teda nie len naši, ale samozrejme všetci, ako to je? Čiže jedna pesnička je zvuková, ktorá sa môže prerušiť, na ní si zvukár doľaďuje zvuk, tá je tzv. Nehodnotená. A dve pesničky sú potom ostré, ktoré sú vlastne hodnotené, súťažné. Ešte si sa pýtal, že ktorá Zuška je taká najbližšie, tak prídu napríklad z Novák z Kremnice, to je asi nám tak najbližšie, tí boli aj minulý rok. Potom dokonca Hliník nad Hronom príde, prvýkrát, to ma teda veľmi teší, ani som nevedel, že tam teda nejaké kapely fungujú, to ma potešilo. A potom to bude ďalej k Beli, až Humenné by som povedal a tak. Ak by som mohol povedať, tak porota vlastne, budeme mať ako minulý rok, takisto aj tento rok bratov Bošelovcov, výborných muzikantov, ktorí majú teda vlastné obrazové a zvukové štúdio, kde u nich aj výherca natočí jednu pesničku. Tak ako minulý rok. Tak ako minulý rok boli výhercovia dvoch kategóriách výhercovia, ale tento rok to bude taký tzv. Laureát, špeciálna cena, ktorú určia porotcovia. To môže byť teda ktorákoľvek kapela to získa. Musí byť výherná. Áno. Ďalej tam budú prvé tri miesta v obidvoch kategóriách. Vyhodnotenie na extra trieda, ešte, alebo extra cena, najlepší inštrumentálny, vokálny a autorský počin kapely. Ešte to sú také tri špeciálne ceny. Čiže tam sa to odlišuje, že či je to vlastná tvorba, alebo teda áno, môžu súťažiť s vlastnou aj s prevzatou tvorbou. Chcel by som ešte povedať, že aj sa teda poďakovať rôznym sponzorom, ktorí tak ako aj po minulé roky, aj tento rok ešte aj viacej prispelo na túto súťaž, či už finančne, alebo akýmkoľvek spôsobom, vďaka čomu môžeme mať naozaj pekné ceny v súťaži, dosť bohaté by som povedal. A veľké ďakujem patrí aj mestu Žarnovica, že našlo peniažky, oddeleniu kultúry, ďakujeme za spoluprácu. A všetkým zúčastneným. A všetkým zúčastneným, presne tak, ktorí prídu, lebo bez nich by tá súťaž vlastne nemala význam. Takže dúfam, že na budúce roky to bude tá tradícia súťaže pokračovať a že príde čo najviac kapiel. Dobre, a na záver ešte pripomeňme. Kedy? Že teda ľudia, poprvé, či je to verejné, či sa môžu prísť pozrieť a ak áno, kde, o koľkej a kedy. Môžu prísť teda aj obyčajní ľudia sa pozrieť, alebo je to neverejná súťaž? Takže súťaž je verejná, dostupná ľuďom. Začína o 9:15 ráno tu v Kultúrnom dome v Žarnovici, čiže tento piatok, 31.3.2017. Bude končiť zhruba v nejakých poobednejších hodinách medzi nejakou 14. až 15. hodinou. A naše domáce kapely vlastne budú súťažiť tie mladšie kategórie, čiže kto by ich chcel náhodou vidieť, tak to bude presne medzi nejakých 9:30 až 11 hodinou niekedy tam. Ale samozrejme, ľudia sú vítaní po celý deň, sa môžu prísť pozrieť. A pozbudovať. Ešte som jednu vec nepovedal dôležitú, aby som teda v porote nám okrem bratov Bošelovcov samozrejme máme aj tretieho tiež vzácneho hostia, Kristínu Mečko, speváčku a herečku, ktorá bude vlastne hodnotiť takisto výkony súťažiacich, čiže to je plná porota. Trojčlen. To patrí do tých noviniek v podstate oproti minulému. To je taká novinka, presne tak. Chceli by sme časť aj tie poroty za každým obmieniať každý rok. Takže už len nech sa teda ľudia prídu pozrieť a povzbudiť, nie len naše, ale samozrejme aj druhé kapely. Áno, budeme veľmi radi. Pre túto chvíľu ďakujem za rozhovor. Ďakujeme. Thank you.